majitele autobazoru Turka někdo spustil auto zo zvedáku. Když jsi byl poslední, kdo se šéfem mluvil? Vynadal mi za to, že nejsem v dílně. Turek měl na sobě při nehodě montérky ukrajinského mechanika. Je pravděpodobné, že vrah zabil nesprávného člověka? Technici našli na jednom místě oděrky hnědé kůže, možná z jeho bundy. Takže zbývá najít chlapa v hnědý, podřený kožený bundě a zabásnout ho. Polda. Dnes o 22:00 na Jojke. Nie ste už najmladší, ale do starého železa určite nepatríte. Nie ste predsa žiadne Béčko. A už vôbec nie Céčko. Zostaňte fit v každom veku s výživovými doplnkami Silver. S dvojitým Véčkom. Silver. Vyskúšajte novinky Silver Joj Play pre vitalitu v zrelom veku za ceny, ktoré vás potešia. Len na silver.sk s dvojitým Véčkom. Čo to bude dnes? Mám tu niečo pre každého. Kúp napríklad novinky Samsung ako bezdrôtové slúchadlá Galaxy Buds 4 alebo telefón Galaxy S26 Ultra. Čo do polnoci objednáš? Ráno v Alza Boxe máš. Alza.sk. Kam investujete svoju pozornosť? Myslíte na seba už teraz? Začnite investovať jednoducho tam, kde to má zmysel. S novou investičnou aplikáciou InvestQ. Tatra banka. Viete, čo je pri pečení najťažšie? Nájsť kvalitné suroviny za výhodné ceny? Všetky ich nakúpite v Lidli. Preto od pondelka sálko tradičné iba €49 za 397 gramov. Medkvetový 950 gramov len 2,99 od 2 kusov z Lidl Plus. A kryštálový cukor iba 59 centov z Lidl Plus pri nákupe nad 20 €. Lidl sa oplatí. Presne toľko môžete ušetriť na Superpoistenie SK, keď si porovnáte ponuky poistenia auta. Ako? Takto? Na Superpoistenie SK si v priebehu 1 minúty porovnáte ponuky poisťovní. Zadáte pár údajov a hneď uvidíte, koľko peňazí si môžete nazbierať vy. Porovnávajte múdro na Superpoistenie SK a navyše s garanciou najnižšej ceny. Dobrý nápad. Kinder, prebuďte v sebe detskú radosť. A teraz limitovaná veľkonočná edícia. Vykúzlite svojim deťom úsmev na tvári z Kinder Surprise Maxi. Pozrime sa na vás. Sedí vám ako uliaty. Zlatko, autobus je rýchlejší. To je super ponuka. Hneď to podpíš. OK. Odpíš mu len LOL. Zablokoval ma. Rady dostávate na každom kroku. Len niektoré však stoja za to. VUB banka. Banka, kde vám dobre poradíme. Slobodník Kouba má slabosť na ženy. Byla menší nebo větší? Tak bych to akorát do ruky. A kapitán Túma Nazdar, soudruzi! Zdar, soudru, kapitáne! Vyžaduje prísnu disciplínu. Vždycky jsou skvělá věc. Mají 2 nohy, hlavu plnou pitomých nápadů, ale na vojnu nepatří. Jiří Langmajer a Karel Roden v českej klasike Co pak je to za vojáka? Vo štvrtok o 21:50 na Jojke. Dnes sa naši kapitáni nedostanú ani k slovu, pretože tu vítam, dovolím si povedať, legendárnu dvojicu humoristov. Sveťo Malachovský. Tak dobre, hrajme sa chvíľu, že rozmýšľame. Dohodníme sa takto. Ja som vybral otázku. A ja vyberiem odpoveď, no tak... A René Štúr. Vystrus na chrbát nohami dohora, to nedokáže. To robím aj ja. Dobre vedieť. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke. Ja som si ťa chcela otestovať, že či si naozaj taký hrozný, ako sa o tebe hovorí. Potrebovala by som zistiť všetko, čo sa dá o istom psychiatrovi.
Ja som tehotná? No prirodzene, ako najrýchlejšie sa dá určiť otcovstvo. To ja som ju dal zabiť. O tomto sa Edgar v živote nesmie dozvedieť. Pôjdeme po všetkých, ktorí sú mu blízki. A ako vám ja môžem pomôcť? Predáš mi akcie, ktoré si získal od Dalibora. Rodinná seriálová sága Osud v stredu o 20:40 na Jojke. 3D tlačiar Tomáš vytasil svoju najväčšiu zbraň. Som si z jedného seriálu spravil Chainsaw Mana. Musím říct, že jsem se pak sama jakože i bal. No Hajdino srdce už neobmekčí nič. To vyzerá ako pneumatika. Smart guy Tomáš si užíva večeru s Dominikou. Vieš, vyskúšam sa k noči. Tak na zdravíčko. A ostatní si vytúžené rande musia najprv zaslúžiť. Idete mi pomôcť, chalani? Podľa mňa by si to mal zvládnuť sám za ten včerajšok. A keby som chodila so striptérom, tak by ti to vadilo? Striptér. Nie, no umelec. Takže na rande si beriem... neviem, ako sa... Mama ožeň ma. Dnes o 20:40 na Jojke.